Rada počúvam podcasty. A niekoľko rokov dozadu som počúvala podcast s Timom Ferrisom a Hugh Jackmanom. A on veľmi krásne hovoril o svojom partnerskom vzťahu a jednu vec, ktorá bola veľmi zaujímavá, povedal, že si so svojou manželkou čítajú knihy na hlas a potom o nich diskutujú. A ja som to s mojím partnerom začala praktizovať, takže s mojím manželom máme občasné, pravidelné stretnutia nad knihami a každý máme nejakú knihu, ktorú chceme si z nej aspoň kúsok prečítať a potom diskutujeme nad obsahom. Je to veľmi dobrý spôsob, ako dokážete budovať spojenie. A nemusíte to robiť len so svojím manželom alebo partnerom. Môžete sa pridať do nejakého book clubu, alebo to môžete robiť s niekým, s nejakým svojim kamarátom, kamarátkou a takto budovať aj spoločné témy. Alebo počúvať spolu podcast. Teším sa na vás do budúceho videa. Užívajte.